Braslaviciach sa uskutočnili oslavy 90. výročia obecného futbalu spojené s postupom A mužstva do 3. ligy. Športový deň odštartoval mládežníckymi zápasmi a súťažami. Nasledoval zápas domáceho tímu proti bývalým reprezentantom Slovenska i ďalším známym osobnostiam. Máme šťastie, že počas tých 90 rokov stále bol niekto, kto na kúsok nejaký či kratší, delší viedol ten klub, čiže venoval sa mu či už na úrovni aj nejakých viez futbalových a aj na úrovni funkcionárov, ktorí stále ten futbal nejakým spôsobom v obci vedeli udržať aj až po vlastne tých 90 rokov. 90 rokov futbalu v Braslavicách je krásna meta. Veľa klubov sa ani také mety nedostane. Sme radi, že sa nám to podarilo zorganizovať takúto akciu. Nebolo to nič jednoduché, ale tak vďaka stanovišťu Stakovi a ďalším ľuďom, pánovi starostovi Marekovi Rakošovi, sme dokázali zohnať aj super futbalistov, aj super akciu. Po zápase, ktorý sa skončil nerozhodne 3-3, si víťazstvo vybojovali Raslavice zo značky pokutového kopu. Nasledovala autogramiáda a ďalšie súťaže. Domácim funkcionárom sa podarilo pritiahnuť aj známe mená na čele s Martinom Škrteľom či Jánom Muchom. Na takéto akcie som vždy chodil s radosťou a vedel som, že sa tu stretneme chalani, čo sme ešte kamaráti z reprezentácie, takže vždy majú tieto akcie a dobrú atmosféru a preto som aj teraz rád zavítal. Už aj my máme svoje roky 40, takže aj ten Kuma svoje roky 90, je to pekné samozrejme. Najdôležitejšie to, aby tie deti tu všetci na tých dedinách, aby to všetko fungovalo, alebo to hralo, lebo tie deti musia niekde vyrastať. My sme takisto vyrastali, je to veľmi dôležité, takže ja som veľmi rád, že takéto kluby sú a existujú. Hlavne ešte aj v tejto dobe, ktorá je, tak je dôležité, si myslím, že aj pre deti, aby pri tom športe ostávali, a keď im to môžeme pomôcť aspoň takomto formou, tak to robíme vždy s radosťou. Pozvanie na zápas Raslavíc proti bývalým reprezentantom prijal aj najskúsenejší slovenský, už bývalý rozhodca Ľuboš Michel, ktorý si prostredie i celú akciu pochvaľoval. Pozval môj kamarát Stano 16, ktorý to organizoval, a ja som tým človeka, ktorý ak môže, tak rád pomôže svojim známym a priateľom, takže a vedel som, kto tu bude, akí hráči, takisto aj to výročie, 10. výročie futbalu v Braslaviciach, tak som veľmi rýchlo prijal a som veľmi rád, že som tu dnes, pretože je veľmi pekná akcia, som milo prekvapený aj areálom a dá sa povedať aj tou celou obcou, aká je čistá, pekná, takže som rád, že aj na Slovensku je také pekné, útulné obce. Pre už treťoligových futbalistov bol takýto významný zápas aj odmenou za celú uplynulú sezónu, ktorá bola pre Raslavice veľmi úspešná. Možnosť zahrať si proti najlepším futbalistom Slovenska sa nevyskytne každý deň. Je to určite úžasné, keďže som ich videl v roku 2010 na majstrovstvách v Afrike, tak to boli moje vzory od mala, tak som veľmi rád, že si môžem proti ním zahrať. Kultúrny program pokračoval podvečer v prírodnom amfiteátri. Na pódiu sa predstavila Veronika Rabada, Lukáš Adamec i známa skupina s hudbou Vesmírnou. Moderátorom celého podujatia bol Marcel Forgáč. Skvelé podujatie organizované obcou Raslavice i miestnym futbalovým klubom sa vydarilo na výbornú.